Takže kúpila som sa papáju a toto je môj obed. To je taká sranda, keď si kúpite ovoci a pritom sedíte vlastne vo food courte a majú tu jedlo, ktoré ja moc jesť nechcem, takže papája je to najlepšie, čo môže byť. Ahojte, krásny útorok. Dnes máme jeden casting pre jednu spoločnosť s oblečením, po ktorú vlastne môžeme fotiť lookbook a taktiež fashion show v septembri počas Fashion Weeku, takže držte palce a už som celá pripravená, už len čakám na dievčatá. Tak, takto sa jedáva dragon fruit, keď nemáte čas si ho nakrájať. Takže dnes sme si boli zacvičiť a ešte sme boli aj v bazéne a naozaj sme z toho užili, bolo to náročné. Prekonala som sa, ale som rada, že som bola a teraz sme na ceste už domov. Zajtra máme 3 castingy a jeden pre MAC a jeden pre Iconic, čo je značka, pre ktorú som už robila fashion show. Tak sa vidíme, ahoj! Ahojte, ideme na castingy, na ďalšie 2. Prvý casting bol tiež na fotenie nejakého lookbooku. Sme sa vrátili domov a teraz mierime na ďalšie 2. Prvý je pre MAC Cosmetics, čo som úplne nadšená. A vlastne to by mal byť nejaký eventový job, tak uvidíme. A ďalší je v Central World, v nákonnom centre vlastne to Iconic brand, čo som už spomínala. Takže toto je môj obed. Rýža, cícer, rajčinový pretlak, kukurica, zelenina a šalát. A potrebujem sa poriadne nájsť, pretože si potrebujem dodať do svojho tela viac živín a jednoducho zlepšiť si svoju imunitu a myslím si, že takýmto obedom sa mi to aspoň trošku podarí zlepšiť. Po nejakých veciach v agentúre, ktoré sme museli prediskutovať. A teraz idem do Stelov na kávičku alebo na čajík a potom naspäť domov. Aj vegánsky sa dá nájsť vo food courte. Ahojte. Tieto posledné dni boli pre mňa celkom náročné, pretože moje telo bolo trošku oslabené. Som dávala veľmi veľa energie na pozeranie pamiatok a neustále chodenie, aj 14 000 krokov denne a moje telo to trochu nezvládlo, takže som mala oslabený imunitný systém a musím na chvíľku skľudniť, dať si takú pauzu a dokázať aj relaxovať, čo je pre mňa náročné, lebo mám potom pocit, že ten deň je stratený, keď niekam nejdem a niečo nevidím, ale vidím, že moje telo si to žiada, trochu si oddychnúť, ale bohužiaľ zajtra sa mi to úplne tak nepodarí,
pretože máme 3 castingy a na veľa katalógov, na čo sa celkom teším. A akurát som bola v agentúre pred asi 3 hodinami a booker mi povedal, že mám option na fotenie jednoho lookbooku, čo bol casting na to včera ráno, kde som sa cítila naozaj príšerne, ale prekonala som sa, usmiela, zatiaľa zuby a možno dostala prácu, takže je to tak na 80%, tak uvidíme, ako to vyjde, ale tak držte palce. A chcela som vám povedať to, že možno sa to zdá, že jednoducho človek si to užíva a tak, ale zároveň musí riešiť aj také, hovorím, dospelácké veci, ako rozhodnúť sa, čo je dobré, čo nie je dobré, kedy je vhodná doba niečo spraviť a taktiež sa tu veľmi veľa učím, ako napríklad to, ako riešiť problémy so zdravím alebo problémy s ostatnými ľuďmi a ako pristupovať k veciam. Trochu, myslím si, že tento pobyt ma trochu v tomto zmení a dúfam, že k lepšiemu, lebo budem taká viac obozretnejšia, múdrejšia v rôznych oblastiach a možno dokážem lepšie zhodnotiť situácie. Takže dúfam, že mi tento pobyt k tomu dopomôže, lebo za pár dní, lebo dnes je štvrtok a v nedeľu mám narodeniny. Mám 19 rokov, preboha 19. To je... Už som stará, ako hovorím. No nie úplne stará, ale jednoducho stále som násť ako tínežérka, ale už je taká väčšia zodpovednosť na tom človeku, na ramenách toho človeka. A stále sa cítim ako decko. Stále ako malá linduška, ale už mám viac zodpovedností, viacero vecí, ktoré ma musia trápiť aj v dobrom, aj v zlom. Ale ten najlepší pocit je to prekonať jednoducho. Prekonať sám seba, prekonať náročné veci a potom máte taký super pocit, že ste to zvládli a že každým tým krokom sa posúvate ďalej. Sa hovorí, že aj keď idete po špičkách, idete malinko, ale stále sa posúvate ďalej. A myslím si, že to je to o tom. Nezostať na jednom mieste, ale posúvať sa ďalej. Tak toto sú také moje myšlienky na večer, pretože asi idem za chvíľku už spať a zajtra začíname o 9 ráno, tak aby som bola čerstvá a vlasy už umyté sú a teraz už len sa vyspať a zajtra byť s dobrou náladou na casting a ukázať všetkým, že na to mám a že to zvládnem a mať dobrú náladu. Dobrú noc.